Ranger a tak sa volám Sandrosus, vás vítajú u ďalšieho Guild Wars 2 videa po dlhšej dobe. Áno, po dlhšej dobe Guild Wars 2. Napriek tomu, že starý event ešte neskončil, už začal ďalší, ktorý prerobil celé Kazaxios na jeden obrovský event s bossmi a teď a teď. Volá sa to Tower of Nightmare. A jo, jeden waypoint je úplne v strede vedľa Visty, pozri sa. Teda point of interest. A druhý tam, kde sme boli. Mhm, vidím. Takže my tam pomaličky ideme týmto smerom a skúsime sa tam dostať nejak tak, aby sme ešte obidva naraz, a keď to nepôjde, tak nevadí, no čo už. A mne, aby sme vám to ukázali všetko. Uh-huh. No, tu nás to asi budú zase otravovať títo. Ale to mi nevadí, oni sú malé level 24. Ináč, už sme dávno nehrali Guild Wars, tak viacej akože. Vôbec sme ho skoro nehrali, pretože nebol ani čas a dúfam, že teraz už na to bude znovu čas, na to venovanie sa, podľa mňa ja by som rád sa znovu tomu venoval trošku. A dúfam, že na to teraz vzdialenosti bude... Vzdialene vidíte... Preboha, čo je za obľudu tam dole. Preboha. Fakt to tu prerobil na jeden odpín. A páči sa mi to. Takže máme ísť túto kúsok doľava za tým Majorom, čiže to tu je, aký deško. Spich tu. Marioni, Mariori Delacqua. Počkaj, tu sa by to bolo ako nezda, to musíme obísť, alebo čo? Máme, to má. Že jo. Aha, Raw Candy. To ideš majnovať? Padám. Ja mám ináč plný inventár, to vám mohol napadnúť predtým, než som si myšiel čo. Tak. Mám 9 strikov. A ideme na prvý point of interest, mimochodom pribudli 2 pointy of interest. Ukáž ich. Prvý je tu, ako sme prišli, a druhý je na tej v divnej veľkej veci. Čo predáva tento, som zvedavý? Nič. No. Tu je nejaká ženská. A čo som si zobral? Poď za mnou. O to je to si zober nejakú vec. Klikaj furt na to prvé. Ale dostaneš veľkú vec do inventára. Sorry, že to teraz takto pôjdem, ale trošku si musím hľadať zarčivovať čo popredávať, lebo nemám aspoň 6 miesta v inventári, nech mám. No. Ináč od 16. s nami Martinus bude točiť Jodu. Oh yeah! Počkaj na mňa, hej. Už si sa s nimi povyprával? Nie. A zaujímavé ma, že si tam teda nedá dostať ako... ...k tomu pojdomu internetu, to asi nie. Teda určite ale ako áno, ale neviem ako. No idem sa s nimi Kamo! Povyprávať. Víš, čo som zobral ty piece of candy corn? Ja. Za 53 dostane 28 stribera. Ich predám. Všetkých 53 a dostanem 28 stribra. Táto roba sa mi ale páči, prečo ju nemám na sebe? Za chvúk sa vráť. Ti. Takže tak on sa za chvúku vráti. Dostanem na seba robu veľakú lúčnu. A idem ešte voľačo popredávať v tomto. But I couldn't leave you here alone. Mám na vybratie 40 striebra, čo je dobré. A pekná hudba nám tu hrá. Taká zaujímavá teda. Celkovo to Guild Wars sa mi veľce páči stále, aj keď som ho už hral dosť dlho v kuse, ale niekedy sa na neho vrhneme, dokonca niektorý deň určite aj viac. Ho budeme hrať len teraz, tie servery hlavne na serveroch hráme. No som späť. No tak on je späť, ja som len hovoril niečo a... A toto bude vieš, asi... koľko mám v Blackland Trading Company? 42 stribra. Najbratie. To z tých oných candy cornov, čo zbieraš, víš? No mám dosť miesta, no môžeme ísť. Ja no mám... ale podľa toho, čo tu pozerám, tak zjavne to budeme musieť celé odznova. Ako vieš, káľ nás to portlo na začiatku. Poďte ma, ja vlastne... Jo. The Nightmare Unveiled. Nevadí, tak keď to povieme každý sám, vôbec ma, vôbec to nevadí. To asi aj pôjdeme.
tak proste budeme hrať, dobre? Okay. No. Fajn, teraz mám ísť s voľakými týmito dedničanmi volať, deti, čo sú to? Mám čo to komentovať, ľudia to sami. Ale čo ja, prečo musia utekať tak po... Vidíš ty papierie čierne, to, čo tu lietajú? To, čo tu bolo predtým. Čierne? Ja. Toxickí chlapci moji. Lako, nie pred eventom, ale predtým, než sme išli do toho Nightmare nieco. Čo? No konečne. Chcela si vyrozprávať. Sakra, musí byť taká pomalá. Že, hovorím však, hovorím. Čo musí byť taký pomalý. Umri. Oh je. Yeah. Oni sú 80-ky, víš o tom? Ale vôbec ma nedávajú, takže pohode zatiaľ, podľa mňa, aspoň 4. Čo by si čakal? Javne ich budeme musieť pozabíjať. Čak to je jasné, no. Ja už jedného zabijam, ale... Odostal som už achievement hneď. Ale ono ťa to automaticky dá na 80-ku. Ja viem však. Čo tak si dať pár kruhov? Útoč na ňoho môj 5. Koľko ich tu je, ty vole? Achievement. A ja som dostal už. Za zabitie ho. Mhm. On tento ich vyvoláva, či čo robiť? Lapšie zlatý, ja ťa potrebujem zabiť, sorry, ale potrebujem ťa zabiť. A potrebujem začína toto... byť to mi trochu nepríjemné. Finish them, F. A jo, ples. Tak, a teraz sa potrebujem hilnúť rýchlo. Tak, hil. Hilník, ty vo... To asi tak ľahko sám nedám. On sa o... Hilol. Aj zlý. Jo, nemá pes. To je hajzol. Jo, hilol ma, díky psík. Je to trochu hardcore. Jo, ja ho tu chcem aspoň hilnúť toho jedného. On volá, čo mi daví na mňa. Že sa zase hilne. Nie. Ten toxic z karater ich asi vyvoláva. Mám taký pocit. Hallucination, ja bojujem proti halucináciám. Jak to, ja proti... ...veľakým joškom. Ale čo, tým... ten sorcerer? Už som ho zabil. A potom čo zastane, keď ho zabiješ? Začnú tie halucinácie. To on sa nezačína práve najlepšie. On ma tu všetci zabíjajú. Uááá, pomoc! Smítnúť! Zase. No, radšej som checkpoint. Ja som umrel asi. No a? Čo si myslíš, že to skončí? To sa tam vrátiš. Oni síce budú trochu hilnutí, ale... Ale asi toto nedám, takže... Kašľa potom... na kruhy, iba chodí dookola a... Ja idem na toho sokretéra, poď. Ty umerli sokretér, teba potrebujem sundať. To je mesmer. Hovado. To je problém, že on je mesmer a on si môže vyvolať ho. Počkaj, víš koľko točíme a tak? Nie. Dobre, ja aspoň tak pozriem. Nejak 10 minút? Jo, umrel. Finish them, ja chcem ho finishnúť. Okej, začína robiť ten problém. Jo, je mŕtvý, dobre, konečne. Jo. Konečne je mŕtvý ten oný. Ten oný, tento. A ďalší toxický. Jožo. Všetci Serap Arches bežia furt naspäť. Poďte s nimi, ja vás potrebujem. Oni zdrhujú normálne. Toxic Assassin. Začnem skôr s
so Sokraterom, počkaj. Toxic Assassin. Sokrater! Sokraser, Sokraser. Sork... Kaplo. Sorkerer. Sa to asi číta. Sorkerer, Sorkerer. O, a on sa vždycky finišne, ten Sorkerer. Tak ho finišni vždy. Tak. Tak pokúšam sa finišnúť ho. Ty si Toxic Assassin. Len keď zomrieš, tak tí Sorkereri ako by sa obnovili. A nič. Už mám štvrťku z tej armády. Ja tiež. No dobre, tak toto bude trošku asi ťažšie, než som čakal. Ale hádam to bolo ako dám. Bulvark. Toxic a zas ten Sorcerer. Finish them, finish them. Jo, zabiť. Jo! Spravil som to. Drhajú. A už mám koľko? No, ďalší achievement. Počkaj, pozriem si tie achievementy v tom, aké sú tam. Jo, Toxic, Alien, Slayer, takže ich máš zabiť. Potom ešte nejaký, neviem, asi ešte tie achievementy všetky pozriem, čo sa musí. Jo! Máme zabiť troch šampiónov voľakých a dostaneme za to 10 achieve pointov. Vezmu. Jo. A len cakst. OK, takže ideme teraz tuto, cez nejaký most pekný. Počkaj, ja sa pozriem. Môžeme točiť tak 5, no dobre, viem koľko. Viem kedy by... Dajme tomu, že... No. A pokračujeme, kam mám ísť. S týmto mostom. No. Točíme tak si. Jo. Here's someone to test my poisonous new cocktail on. Jo, musím ho dať. Tam, tuto strašne damageuje, čo? Zase boss. Boss, jo, bol aký veterán. Ešte aspoň 20, tak... Už... A dokonca ten, ktorý so mnou bojoval predtým. Viem asi, kedy máme končiť. Toto nedáme. Prečo ten boss je ľahký. Není. Pre mňa je úplne. Našťastie nemá kúzla na diaľku. Jo. Takže od neho by čo naj... Dáva ťa to len v tom kruhu, takže to sa nemusíš bať. Prešiel som ho ľahký úplne. Jo, lenže teraz na mňa z niečo hodilo. OK, 812. A je to. No tak kúje po mne. Čo to koca hýluje? Tam teraz. Až tam to akože jak mám prežiť. Fajn, pokúsim sa prejsť takto krajom. Typujem, že už je naspäť celkom hýlnutý. Rovnako ako ja. Hej, mám akože zabiť? Jo, mám zabiť nejakých oných. Aj teraz. Ale po jednom sa ľahko zabíjajú. Úplne jednoducho. No, teraz proti mne vyštartoval ďalší. Do prdele! Na blízko sa úplne jednoducho zabijajú a na ďalku trošku ťažšie, ale dám ho, poď z techni. Fajn, mám zabiť toho Sorkreter, teraz. Toto na neho daj, chlapče. Teraz, jo. On nemôže ísť bližšie. To je super.
Musím ich zabiť len úplne pár, 10 ľudí tam bol akých. Ale ani mu nič nedávam. Ty už si kde ale teraz stávaš toho čempiona? To prdele. Tu zmutovanú žensku dávam. To je úplne ľahké. Je po mne druhý. Útok. Dej sa nič nemíňa. Čestku, jo, dostal som voľačo. No snad môžem zabíjať iba v tom kruhu. No sa nemusím snažiť. Sa postaram o tohto. Tak sa budem musieť asi o viacerých postarať. O troch! No to ako ešte rozdýcham, ale viacerých už nerozdýcham. Oh yeah! This will be problem. So big problem. Na mňa traja, ešte že len traja idem. Umri, tak. Sa musím regenerovať, jo. It's a new day, it's a new day. Som 31 inač. Dávaj ho, heal nemá pes. A zväčši sa, poď. Už som dal troch. Už len 7, ty ešte koľko ich máš dať? Ty si tam ešte není? Nie, však jak sa dajú zabiť preboha? Tak šupka jedna. Úplne ľahko ona sa dá zabiť. Nedá. Ona je nezraditeľná mimo kruhu a ja sa zumieram v tom kruhu. Takže jak ju asi tam mám zabiť? Ja som ju dal zblízka pekne. Došiel som k nej a zabil som ju, to bolo úplne jednoduché. No lenže ty si na blízko človek. Aj na ďalku. Tak vodi do kruhu a zabijaj ju, no čo? A keby sa za mnou aspoň chcela ísť, teraz je mimo kruhu a nejak sa jej tam páči. Jo, umri chlapče zlatý. Už som dal 5. O, mám ultra skill. 31, ukáž? Okej. Tohto zabijem. Toto chlapče, toto chcem... ...teba použiť. 300 damage jedným úderom, to sa mi páči. 1000 damage. Pekne. To je tá 80-ka mi pekne pomáha. Že som 80-ka, to je luxus. Finish them. Aha, my inventory is full. To mi nepomôže. Oh, yeah. Potrebujem si nejaké tie skilly hero. Jo, to sa mi páči. Ten môj posledný spell je úplne skvelý. Vieš čo máš ty, 7, 8, 9? Mhm. Tak tá nulka, úplne luxusný spell, ja mám, tam si môže dať úplne luxusné veci. Finish them, kto mi to spísal, neviem.
No, takže ja s týmto končím, pretože zjavne na moju postavu tento event práve není robený. To musíš dať. Na nekromancera asi ťažko. Zrejme. Ale hlavne hej. S týmto brnkom. Takže, neviem, skúsim sa dostať k tomu pomyslu v interes. Skús a ja zatiaľ to prejdem. Už mám dať len dvoch, to je úplne ľahké. Teraz neodídem, keď som tak ďaleko, víš tu. Mne by sa hodilo vedieť, jak sa tam dá dostať. Okej, aj to bude trochu hardcore dostať sa tam nejakým spôsobom. Keď ani absolútne neviem jak. I keď už asi tuším. To vyzerá ako vchod. Ja balen, to sa budem asi musieť nechať zabiť. Jo, toto som prešiel, čo mám spraviť teraz? Jo. Oh yeah, tak toto nie je dobré. Mám tu mega čempiona. Snad s tým nemá panko problémy. Ultra super duper ve... Hm? Ani nie. Teraz. Ultimata. Poď. Teraz umreš, chlapče. Na pár sekúnd, čo mám toto. Toto, tohto. Nahaď všetko. Všetko na ňa nahádžem a... Ja sem to asi neprejdem. Dokonca sorkr. Pokúšam sa prejsť tým. Je tu nekromancer so mnou, volá, aký mi pomáha. MPTčko ale. Ale to prčí. Musím zabiť nejakú... Ja mám to. Halucinácie. Jo, heal nemá. No nie, v pohode zase. Dobre. A nič som nedostal. Skúsim zabiť tohto bossa a potom už pôjdem stále to preč. Myslím, že tu je potom checkpoint, takže ono ma to sem portne naspäť. Potom až otáre to ma to, by ma to malo portnúť. Títo paušci, čo sú tu, tak tie mi fakt zavadzajú. Nie, nemá Dunča. Škoda. Dám dve dodatočné pointy of interest a z nich sa to nedostane. On zdrhol, to je hovado. Pane zdrhol, kámo. Heal nemá.
Toho bossa sme skoro dali a... Raz keď zabijem týchto štyroch, tak to vypnem. No a so 14 achievementov mám. Koľko ty? Neviem, asi jeden. No jeden. Alebo dva. Tak jo. Yeah. Ten toxic bossa som za znovu vyvolal. Keď v tomto toxic alliance layer tam mám už. Ja umrem, no nevadí. Už mám skoro celé brnko zničené. Toho bossa hlavne dať. Toto sú damage, úplne luxus. Sedem, osem, deväť, desať, kámo. Umri, boss! Som síce exmutý na 80, ale tento boss je hardcore, jak prasa. To je ten zlatý, vieš? Úplne už zlatý. Už nás je tu viac, už sme tu 3 a 4 a o, vie a ešte že. Teraz, teraz. Skoro dolu je, poď. Toho dáme, dáme ho, dáme ho. Tak malo hotov. Čo teraz robíš ty? Tam v lanterči idem po predávanie klubosti. Poď, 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 umri. Umrý pár heotov mu ostalo, úplne minimum. Uhnitý toxinový boss. Hlavne tu? Jo! Fuj, toto bolo nekrutné dnes, to bolo ťažké. No tento so mnou zjavne nechce kesať. Takže ten druhý je... A to. Happy Halloween! Aj tebe. No začneme piť na lda, takže dnešné kratšie videjko bolo fakt krátke. Čo si sa zbláznil, to nevypínaj, však ja idem za tebou. Čo chceš preba robiť? Gender Anfield. A čo? Nie. Nie, dneska to už asi stačilo. Čo si chcia zbláznil? 20 minút. 25. No vidíš. Čo to chceš mať 50 minútové video? Určite. Nie, však počkaj, nie. Ja som dostal teraz veľké veci. Popredávam za kamerou nejaké veci. Však ja už som to akurát prešiel celé, takže ja môžem ísť von stade. Ha, čo ma to zaujíma. Tak možno 25, ale dúfam, že to aspoň tých 25 bude, tak... No, Polička takže uvidíme sa na budúce, alebo niečo iné. Áno, takže ak sa vám ako páčilo, hodnotite podľa seba, čo dajte dobrý koment, prípadne dajte like na Facebook a uvidíme sa na budúce. Čus.